Ja som si pri týchto nápisoch spomenula, lebo to bolo nedávno. Chodívam domov pravidelne takou úzkou uličkou, kde keď zaparkujú na jednej strane auta, tak už sa tam potom nemôžu dve autá obísť. A je to vždy veľký problém aj cez ňu prejsť. A tí, čo tam bývajú, tí ľudia, tak tých to ešte viac otravuje, lebo tam štartujú, odchádzajú, prichádzajú vzduch a tak. Tak na tom rožnom dome bola jedného dňa cedula. Prosíme vodičov, nájdite si vhodnejšie miesto na parkovanie. Do dvoch dní tam bolo pripísané. Hľadali sme, ale nenašli. Lebo mohli aj hrubo, ale toto sa mi tak páčilo. Hľadali sme, ale nenašli. Čo sa týka nápisov, však ty vieš, ja mám svoje obľúbené miesto na cintoríne v Ladomerskej Vieske, lebo tam niekto múdry vymyslel, že sú tam tie billboardy rovno na cintoríne. V Lani som vám hovoril, tam bola krásna tá veta, že s našimi krbovými vložkami budete mať stále nohy v teple. No a teraz je tam zase nádherný nápis. Na cintoríne, vážne, neklame, že vymeňte gumy, kým nie je neskoro. To mne sa páčia strašne. Aj tie spevácké, že niekto opäť medzi nami tam bolo. Ja, no to bolo oné, to bolo na Petra Cmoríka, chudáči. Peťo Cmorík. Vlastne, zober si, na cintoríne bol veľký billboard, že Peter Cmorík opäť medzi nami.